Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole akuzatív. Ben balığı yedim. Ja jem rybu. Ja jem tú rybu. Máme tu poprvýkrát tú spoluhlaskovú mutáciu, pretože ryba je balík. Keď končí na neznelú spoluhlásku pt, k, č, tak sa to mení. A to k sa mení na toto g s mekčením. Záleží na tom, medzi čím sa to g s mekčením nachádza a podľa toho sa buď číta ako j, v prípade mekých samohlások, alebo po mekej samohláske, alebo na konci po mekej samohláske, alebo to znamená ako dlžeň. Ben ekmeği yerim. Ja jem jedlo. Nie jedlo, chlieb. To je od slova ekmek. Ekmeği. A tu máme tú mutáciu opäť. A vidíme, že sú meké samohlásky okolo toho písmena. Tak sa to číta v podstate ako je. Ben ekmeği yerim. A opäť tu máme to, čo zatiaľ nevieme, ale upozorujem na to dopredu, že môže to byť jednak akuzatív, ako to aj je, ekmeji, ale môže to byť aj jeho chlieb. Sen yoğurdu yersin. Ty ješ ten jogurt. To sa zmenilo na d. Evet. Yoğurdu ve ekmeği yeriz. Ano. Evet. Yogurt. Yoğurdu. A. Ve. Myslím, že tam bolo to slovo jemeği, ako jedlo. Dám si to ešte raz. Evet. Yoğurdu ve ekmeği yeriz. Nie. Bol tam chlieb. Ekmeği yeriz. Ano. Ješ. Nie ješ, ale áno, jeme jogurt a chlieb. Biz šarabı içeriz. My pijeme to víno. Šarab, šarabi. Mutácia spoluhlásková. Otile jer. On je tú jahodu. Čilek, čileji, pretože okolo sú tie meké samohlásky. On je rybu a kurča. O. Balı. Ve. Tardo. Aj on je, takže... Nie, áno, je on. Jer. Opäť tu máme tú mutáciu. My pijeme to víno. Biz. Šarabı. Šarab, šarabi. Içeriz. Içeriz.